Jo, ľudia, dneska vidíte ďalšieho videa. Toto prvé, no, tak áno, mesiac som nerobil videa. Kvôli tomu, lebo som bol chorý a chcel som si dať trošku. No, nebol som chorý, priznávam sa. Chcel som si dať trošku prestávku, lebo toľko som pre vás točil videa. No, neverá. Asi 6 mesiacov mám ten kanál a mám 30 videí. Neviem, asi som lenivý, ale OK, my ideme do toho tu krásneho jumpscare, akože parkour skoro, takže ideme na to, nebudem zdržiavať a poďme na to. Dobre, poď, nie. Ináč môj kamarát má veľmi dobrý aim, lebo nie, ja som fucking yes. Do prčíc, to nevadí. Počkaj, ja som vyhral, javor. Yes, mám to. A toto je jednoducho, že len to bude škakac. Toto takisto veľmi. Teraz môj brat ináč hraje GTA 5. A jasne, na môj post. Práve teraz zabrieska, že daj mi peniaze, lebo zabíja ich a Nie. Ináč mám 13%, držíte za mnou. Toto za mnou. Poď, ináč, ja to hrajem na počítači, takže to je ťažké. Jak šrát, a neviem prečo, keď hrajem, tak toto tu, také okrúhle, čo robím, tak mi to aj robí toto, ale neviem, jak sa to deje, ja si počkej, spinovať môžem, no poď, čo dostanem? Prosím, jumpscare. Ja neviem, čo to prosím. Aim. Čo je skip stage? OK. Počkaj, jak to robím? Že to nechcem tu mať. Free spin, počkaj, nie. Aha, dobre. Môžem ísť na to. Počkaj, to nikdy nemám. Počkaj, skip 1 free. Konečne. No, mal som aspoň jeden skip free. Som zaspinoval. Nie, toto som už robila, to je veľmi ťažké, ale to nevadí. Mám dobrý mikrofón, napíšte do komentára. Ja neviem, či ma počujete, alebo nie, ale mám 90. No dobre. Akože ja viete, systému, ako to ja sa cítim teraz, ako hrajem na počítači, ale som si kúpil cez systému tú klávesnicu, že si iba zapojíš do prčic. Čiže zapojíš ten kábel do toho a proste hraješ ako na počítači. Nie. OK, poď, nie, ty prčíc. Joj, som taký debil. No, nie som až taký, bo... Pak, niga. Toto mám sere. Ja viem, že tu nadávam, ale sere ma to. Poď! To bolo také tesne, ty Maďar. Ináč Roman je Maďar, ja nie som Maďar. Poď! Yes, konečne. Neskoro nekonečne, lebo fakt som zrazil aj nejaký šašo. OK, ja si myslím, že toľko už točím, ja neviem ani toľko to točím. Aha, tak scrolluje, ja som ani nevedel. OK, neviem to ani toľko točím minútu, lebo ja som si myslel, že v tom videu, má už 50 zhľadnutí. Ľudia, kto by dal, čo už má, ja neviem, čo má už 145 odoberateľov, ale kamo, toľko veľa mať zhľadnutí za 1 hodinu 50 zhľadnutí. Vy ste fakt, kamo, ja neverím. Ja vám veľmi ďakujem. Ja vám veľmi ďakujem. Hej, a teraz Karolina hraje nejaký Roblox. To čo hraje? Nie, ona hraje... Ja viem, čo to je. Avatar, dobre. Tak Karolina hraje nejaký... Dneska je prvé. Ja som dostal error, ty hraješ Roblox. Takže ľudia, ja som dostal error, ale snáď, keď chcete part 2, napíšte do komentu a dajte like, keď tu bude 5 lajkov, robím part 2, takže čaute ľudia a veľmi vás vám radí. Veľmi vám ďakujem za 50 zanutí a za 145 dáme 150. Come on, poďme, takže čaute.